No konečne. Už som si myslel, že sa nedočká. Prepáčte, ale toto je moje parkovacie miesto. Vážne? Je tu niekde napísané pani riaditeľka? Ja to tu nikde nevidím. Takže myslím, že tu môže parkovať ktokoľvek, kto sem príde vždy ako prvý. Ale veď vy ste tu parkovali ako riaditeľ, nie? Áno, áno, to je pravda. A odteraz tu budem parkovať vždy ako doktor. Doktor Marek Hauptmann. Ja vám nerozumiem. Tak ja dúfam, že vám to rýchlo docvakne. Mám tu v tejto našej krásnej nemocnici stále platnú zmluvu ako lekár. A vy nemáte ani najmenší dôvod mi ju vypovedať. Vy žartujete? Vyzerám na to, že by som žartoval. Tam niečo je? Ste pili? Pokojne mi dajte fúkať. Ale veď vy budete všetkým na smiech. Myslíte? Ale to neprežijete ani vy, ani vaše ego. Myslím, že nemáte kde zaparkovať.